Keď sa vozím, tak na nič iné nemyslím, len si idem svoju cestu. Vzrušenie, adrenalín a potom také sebauspokojenie. Keď sa niečo podarí a dlho to trénujem, tak ešte sebauspokojenie. Adrenalín, ktorý ma tak naplňa, najmä teda tá kontrola nad tou rýchlosťou. Uvoľnenie sa, vypnutie sa, nemusím nad ničím rozmýšľať, voľná hlava, uvažujem len nad tým, vlastne, ak sa hýbem, jak idem rýchlo, čo robím. Nesústredím sa na veci, ktoré ma trápia bežne, len na tú dosku. Pocit, keď idem dole, je proste šťastie obrovské, veľmi sa na to sústredím vždy, ale až sa trasiem niekedy úplne, že to bola jazda, že ešte raz. Longboarding sa vyvíjal viac menej narovnako v tom istom období so skateom a je to trošku dlhšia doska, širšie treky, väčšie kolieska, mäkšie, takže tá jazda je taká pohodlnejšia, pohodovejšia. To je vlastne celé. Není to až tak na tie triky, jak skate, ale je to skôr na také jazdenie si pohodičke. Longboarding je aspoň pre mňa životný štýl. Je to šport, kde sa vlastne vozíte na dlhšom skate so 4 kolieskami. Vzniklo to v Kalifornii a proste stále je to skateboard, ono sa to rozdeľuje len na rôzne disciplíny. Jazdí sa v rampe, jazdí sa slalom, jazdí sa downhill, dancing. Takže proste je to skate, len je dlhší a je určený na jazdenie z kopca, na slajdy, rôzne triky tiež. Jazda na doske, jak by to niekto povedal, ale tak pre mňa je to skôr také užívanie si voľnosti na 4 kolieskach. Mňa osobne na to viac menej namotal môj kamarát a postupne ma to pohltilo celého. Mne sa už od malička páčil skateboarding a rôzne extrémne športy a skákať sa mi nejak neskákalo dobre, tak som proste len robil carving. Bol som na jednom snowboardovom kempe, kde to vlastne požičiavali a hneď, ak som sa vrátil domov, tak som vedel, že si to musím kúpiť. Najprv som sa chcela venovať skateboardingu, potom ma zaujal freeboard a nakoniec som narazila na ľudí, ktorí sa venovali longboardingu. Teda ma to zaujalo tým, že to je taká pohodička, ale keď človek chce, tak sa na tom dá zažiť aj dobrý adrenalín. Ja som začala jazdiť preto, lebo môj priateľ ma teda tak naviedol, že si moja frajerka, tak budeš jazdiť aj ty. Tak asi preto. Je to určite životný štýl a je to hlavne o ľuďoch a longboardisti sú super ľudia. My len spolu nejazdíme, organizujeme spolu eventy, závody, kemp, organizujeme spolu, robíme videá, točíme, takže potom teda aj tá postprodukcia nejaká. Naozaj veľa nášho spoločného času sa točí okolo tohoto, či je leto alebo je zima. Väčšinou sú to študenti, alebo veľa z tých ľudí je, že umelci. Veľmi málo ľudí je takí, čo ekonómovia a takýto. Väčšinou je to, sa pridávajú ľudia, ktorí sú skôr alternatívnejšie, až by som povedal, že etno. Lebo je to taký šport, pri ktorom cítiš tú slobodu. A sú takí ľudia, ktorí počítajú peniaze a asi nejsú moc slobodní. Sú to určite ľudia, ktorí milujú pohyb. Sú to ľudia, ktorí milujú šport celkovo, zábavu. Takže také nejaké to spojenie, príjemné s užitočným. Sú to milí ľudia, ktorí sa tomu venujú, baví ich to, nemajú problém medzi seba prijať niekoho nového. Pokiaľ potrebuje poradiť, tak mu poradia, pokiaľ potrebuje pomôcť, tak mu pomôžu. A proste ťaháme sa jeden druhého dopredu. Myslím si, že je to celkom fajn. Sú to rôzne vekové kategórie, fakt od malých deciek úplne od 6-7 ročných až po teda už rodičov. Takže
ale je to taká záležitosť fakt komunity, takí alternatívni ľudia, možno niektorí. Takže že venujú sa tomu preto, lebo to je vlastne niečo aj nové, nie až tak známe, ale väčšinou sú to úplne super ľudia. Každý má podľa mňa v sebe malého longboardistu. Veľmi nádejné longboardistky, dancerky aj downhillerky. Baby sú super, ja dúfam, že ich bude čoraz viac a viac. Predsa len sú to baby a začali neskôr jazdiť, ale akože majú tendenciu nás dobehnúť, možno niektoré aj prekonať. Ja som si s chalami vždycky rozumela už od malička, asi viacej ako s babami, čiže s chalanskou komunitou nemám vôbec problém. Keď sme spolu, tak sa hanbia, málo s nami jazdia, týmto ich chcem vlastne vyzvať, že není sa čoho hanbiť. My sme takisto všetci začínali na nejakej úrovni a v podstate každý prechádzame tým rôznym vývojom. Takže, ale sú baby, ich zo pár takých už 5 šikovných báb, ktoré sa chytajú už aj na niektorých chalanov. Báby to majú v sebe tak nejak viac, že sú také bojazlivejšie, že toľko sa neodvážia chalani, tak v tomto fakt, že sú tí muži takí, že odvážnejší a im to teda viac ide tým pádom, ale sú stále viac a viac tých báb, že proste sa posúvajú si tie hranice, že chcú to vedieť tak chalani. Sú rôzne iné športy a záujmy, čo majú ľudia, decká, ktoré sú oveľa finančne náročnejšie. Ale myslím si zase, že to není najlacnejšie, je to taký stred, dá sa určite, treba trošku našetriť a ide to. Veľa ľudí hovorí, že to je nebezpečné a tak a ja poviem, že veď aj po ceste do školy ťa môže auto zraziť, takže aj na bicykli sa dá takisto zraniť, na korčuliach. Človek sa môže zraniť aj keď ide po schodoch. Klade sa tam veľký dôraz na tú bezpečnosť, čo sa týka zabezpečenia trate, zabezpečenia samotného jazdca, čiže príľba, chrániče, nákolena, rukavice, lakte. Ono to možno tak vyzerá tak desivo, jak sa rútime dole kopcom. Tam už teda tie zranenia môžu byť aj horšie, ale pokiaľ sa jedná o jazdu pre začiatočníka, tá jazda po nejakom meste alebo po nejakom peknom dlhom asfalte, tam naozaj není čo, aby sa stalo, pokiaľ človek není úplný antitalent. Chce venovať a nevie, ako začať, kde sa pýtať na to, tak vypichnem Slovenskú longboardovú asociáciu, ktorá má vlastný web. Sú tam v kontaktoch kontakty na ľudí, mailové, telefonické. Dá sa nakontaktovať, ľudia sú veľmi ochotní. Proste stretneme sa, pojazdíme si, naučíme ťa. Stačí len trochu odvahy a prísť a vypýtať si jeden longboard. Nemáme problém s tým ho požičať, určite. Na to sme tu. Tá podpora a nie je, to je naozaj individuálne. Niektorí teda na tých úradoch fakt sa stretneme s tým, že niektorí sú úplne takí zástanci toho, že jasné niečo nové a niektorí úplne to je gopherflu, že čo, není to hokej, není to futbal, tak proste nie, nepodporíme to. Každý sa snažíme svojím spôsobom do toho prispieť a ja verím a dúfam to, že bude to mať stále lepší a lepší priebeh, takže myslím si a verím v to, že bude to super jedného dňa.